Dovolte, aby som vám oznámil, že dňa 27.5.2021 nás dále a nečakane opustil vo veku 47 rokov delegát seniorských súťaží Bratislavského futbalového zväzu a bývalý prvoligový rozhodca pán Jozef Pavlík. Úctivé si ho prosím minútou ticha a venujeme mu tichú spomienku. Jožko, odpočívaj v pokoji. Odsudzujú hráči som 10, Tomáš Hájek. FK Vajnary, DVK Leváre 0-1. Tá tretia minúta, gól domácich. Veľmi potešili po koľkých mesiacoch nehrania. Hráč číslo 7, Samuel Lihocký. Jedáme.
prečo? Pozri sa. Pozri sa. Čo je toto možné? Neskutočné. Naša smola. Ete Marek nebolo na hovoru. Pokrejme sa o iste. To iste. Výborná robota zádu. Poďme chlapci, poďme ešte, hráme, peňme. Nevadí, ešte hrajeme, skúsime to, však hrajeme na jednu bránu, Kriste Pane. 86. minúta, hostia vyrovnávajú Strocadov, hráč číslo 10, Tomáš Hájek. Stav stretnutia FK Majnovi, to je Veľké Leváre, 3-3. Sesieta 8 minúta, štrafom gólu hráč hostí číslo 9, Patrik Kozák, stav stretnutia FK Majnovi, to je Veľké Leváre 3-4. Ďaká, nič nebudeme riešiť.